Viete, prečo sa mi chce plakať? Nemôžem pozerať, jak ľudia sú bez Boha. Toľko ľudia potrebujete Ježíša. Toľko ľudí je v drogách, vo fetoch. Toľko ľudí ochoreli, diabol napadol. A my sa na toto nebudeme pozerať. Nebudeme ako vláda, ktorá len bude sľubovať. Nie. Budeme zomierať. Zomierať s týmto krížom, ktorý máme na svojom pleci. Není to ľahká práca. Není to ľahká práca. Pre mňa to není ľahké, cirkev. Moja dcéra sa dnes ženíva. Zajtra sa žení moja dcéra. Má svadbu a ja tam nebudem kvôli službe. Neviem, či sa cítim, či som dobrý otec, ale ja ju milujem. A ja som nemohol odmietnúť kampaň. Mám jednu jedinú dceru. Má 24 rokov, 26 rokov. A mojou túžbou bolo odniesť ju pri oltári. Dať jej darček a zatancovať s ňou. Ja to neurobím. Ale Bože, Ty vidíš moje srdce. Že pripravujeme Tvoju svadbu a toľko nevesty je tu. Moja nevesta, Vanessa, mi vyvoláva. Môj syn, ona rodí. Cerka je doma, môj syn je po operácii. A ona, keď porodí, není s ňou ísť kto. Tak modlím sa, aby, keď pôjdeme doma ešte, a to stihneme, a jej pomôžeme s malou. Malého Briana som nechal niekde u rodiny, v cirkvi, u Jany. A ďakujem Ti, Jana, že sa staráš o mojho syna. Ja som sa vzal s manželkou a prišiel som sem kázať evanjelium. Teraz nechcem Ti povedať, ani nechať sa ukázať, že som nejaký baránok, nejaký obetný baránok, nie. Len vám chcem ukázať, že toto je práca Božia, že toto není hra. A vždy, keď sa pozerám na týchto ľudí, na vás, ľudia z Bystrán a odvšadiaľ, sorry, že mi tečú slzy, ale nemôžem to zastaviť. Už viem, prečo Ježiš padol na zem a povedal: Jeruzalém, Jeruzalém. Koľkokrát som vás chcel prikryť, ako keď sliepka prikrýva svoje kuriatka. Pod svoje krídla vy ste nechceli. Bystrany, podajte sa Bohu. Podajte sa Ježišovi. Ľudia, podajte sa Bohu. Poďte ku Kristovi. Vložte svoje bremena na ňo. Dajte mu každé vaše trápenie. On je hoden toho, aby sňal každé trápenie z vášho bremena, z vašho krku. V Izajašovej Biblii hovorí, že on dá pomazanie k tomu, aby sa zlomilo každé jeho. A ja lámem každé prokletí, a ja lámem každé otroctvo, aby ľudia boli skutočne slobodní v mene Ježiš. Prišiel za mnou jeden chlapec, možno je v miestnosti, nech ťa Boh požehná. Haleluja, kedykoľvek budeš chcieť. Prišiel za mnou jeden chlapec, čím som došiel. On prišiel až do domu, vyhľadal ma a povedal: pastor, prišiel som za tebou, chcem sa s tebou porozprávať. A on mi hovorí, ja som si myslel, že je to duševná, alebo duchovná pomoc, že sa za ňou budem modliť. Ja prídem za ňoho. On hovorí, ja sa hanbím. Tak to poď so mnou do miestnosti. Vzal som ho do ďalšej miestnosti vzadu. A hovorím, čo ťa trápi? Mladúčký chlapec. Krásny chlapec, mladý. On mi hovorí, od rána som nejedol nič. Moja mamka je hladná. Moji súrodenci sú veľmi hladní. Daj mi 10 eur, idem sa nájsť. Som vzal, dal som mu peniaze, hovorím, bež si kúpiť jesť. A vidím ho všetky 3 kampane, ako tu sedí a modlí sa. Nech ťa Boh požehná celou tvojou rodinkou. Ať zažijete požehnaní ľudia. A co evanjelium káže každému stvoreniu. Keď sa pozeráme na mladých ľudí, ako fetujú, čo mám je z toho? Ako by sme tu mali kázať? Čo tu mám robiť? Lámať? Skákať? Mám tu skákať a behať?
Nestačí vám moc Svätého Ducha? Okúste to teraz, túto duchovnú drogu, ktorá padá teraz na tomto mieste. A z toho nebudete omamení, ale budete požehnaní. Je čas Svätého Ducha. Práve teraz na tomto mieste, v mene Ježiša Krista, Duch Boží vás volá. Volá vás v tejto prítomnosti. Och, môj Bože milovaný, korava šakara kapandere debesi prakandas. Duch Svatý vás volá teraz na tomto mieste. Ak chceme, všetci, ktorí sme tu dnes na tomto mieste, ty, ja, on, ona, každý jeden, ktorý sme tu, vidieť naozaj Boha, jak Boh nás prijíma, otvára svoju náruč a prijíma každého jedného z nás, tak vám chcem povedať, že teraz je ten čas. Nehovor to svojmu susedovi. Dnes slovo Božie ide k tebe. Nehač to na niekoho iného. Dnes Boh volá teba. Každého jedného z vás dnes Boh volá po mene. On pozná, koľko vlasov máš na svojej hlave. On vie, čo presne chceš rozprávať. Duch Svatý dnes cez teba prechádza ako vlny Svätého Ducha. Odol tu dvičinala da dživeské djavesky a leste peni prala. Kaj te naves na šadule de vlestar. Dnes je ten čas a Duch Svatý ťa volá. Teraz ťa volá. Nie tak, jak sme prichádzali dopredu. Ale toto prichádzanie bude iné prichádzanie. Bude to o zmene. Bude to pred Pánom. Bude to o tom, že si povieš, Pane, prídem pre tebou, ale keď stanem, už nikdy nebudem stejný. Bože, zasiahni ma, Pane. Tak jak blesk udiera na zemi, Pane, udri svoj blesk do mojho života, Pane. Zmeň môj život, Ježiš, aleluja! Lebo ja už nechcem tak žiť, Pane. Už ma nebaví tak vidieť. A možno si syn a tvoja matka, tvoj otec vyvádzajú. Aj teba Boh volá, aby si bojoval za svojich rodičov. A keď si tu rodič a tvoje deti tu nie sú, tak príď a bojuj za svoje deti. Teraz je ten čas, aby sme prišli a kľakli sme tu a natlačili sme tu dopredu. Toto je výzva Svätého Ducha. Duch Svatý na vás volá. Duch Svatý vám dáva dnes, teraz.